X Colex a v dnešnom videu si otvoríme, rozbalíme a zrecenzujeme nový Charizard EX Special Premium Collection. Je to úplne bombastický box. Tento box mal už výjsť v apríli, no bohužiaľ Pokémon to vydal až teraz. Nevadí, v tomto balíčku práve dostaneme 4 promokarty. Z toho jedna je Charizard Jumbo karta, ktorá je takáto zaujímavá, že preblikujú tam 2 karty Charizarda. Taktiež tu máme potom aj Charmandera a Charmeleona ako 2 promokarty a zmenšeninu tohto Charizarda, len nemá ten Flagged efekt a je to len nová karta Charizarda. Poďme si to rozbaliť. Tak a box som nám rozbalil. V tomto boxe, ako som hovoril, máme tu presne 4 promokartičky. Z toho podľa mňa takou hlavnou hviezdou je Charizard EX Jumbo, krásna karta a najlepšie na tej karte je podľa mňa, že takto cool preblikáva. Ako môžete vidieť, veľmi pekné. Vyzerá to tak ako na takých záložkách. A taktiež tu máme aj Charizarda EX ako malého, len bohužiaľ nemá ten cool efekt, ktorý by som veľmi ocenil, keby ho dali aj na takúto malú kartičku. Potom tu máme Charmandera ako promokartu. Všetky tieto promokarty, čo máme v tomto boxe, sú exkluzívne pre tento veľmi pekný Special Premium Collection box. Taktiež, ako som už povedal, máme tu aj Charmeleona, krásna karta, má podľa mňa hlavné, čo je na nich veľmi pekné, je tento cool pattern, ktorý máme na obidvoch kartách. Tak, ja nebudem zdržovať a poďme si rozbaliť všetkých týchto 5 balíčkov. Taktiež ich aj prevážime, ako je u mojich videí zvykom. Balíky budeme vážiť s váhou na 100 gramu a poďme si ich všetky prevážiť. Takže krásny Journey Together mi váži krásnych 22,76. Druhý Journey Together mi váži 22,89, to je dosť zaujímavá váha. Ďalší balík mi váži 22,80, čiže celkom veľká váha. Ďalší Surging Sparks mi váži 22,73 a posledný Paradox Rift mi váži 22,41, najľahší balík zo všetkých 5. Nebudem zdržovať a poďme si ich všetkých rozbaliť. Tak a začíname s Journey Together, ktorý má váhu 22,73. Nebudem zdržovať a poďme sa do toho pustiť. Takže ako sme už zvyknutí, card trick je 1. A poďme na to. Cubone, Joltik, Larvesta, Beldum, Bannet, Hopsback, Pangoro, krásny Fungus, Kufant a OK, not bad, Dudunsparce. Veľmi divné meno, hnusný červ, ale je to tiež, by som povedal, decentná kartička. Veľmi dobre. Púšťame sa do druhého balíčku Journey Together, ktorý má váhu 22,89. Toto je tá najväčšia váha, ktorú som vôbec, sa mi zdá, kedy videl na nejakom balíčku. Tak uvidíme, či tam niečo bude, alebo tam nič nebude, lebo väčšinou v takýchto veľkých váhach bývajú buď úplné bangre, alebo úplný trash. Tak sa poďme pozrieť, či tam niečo bude. Kartrik 1, klasika, energia je vodná a ideme na to. Karblast, Kikleon, Torchic, Batrel, Hobbs Choice Band, Articuno, Pocvik. Celkom dobrý Torchic, máme ho tu dvakrát, taktiež v reverse holo verzii a klasickej verzii. Druhý je Shelmet a posledná kartička je Butterfree. Takže v tomto balíčku so veľmi vysokou váhou, ani neviem, čo tam mohlo byť také ťažké, nebolo nič. Nevadí. Pozme sa na ďalší. Surging Sparks 22,81. Buď tu niečo bude, alebo tu nič nebude. Taktiež je to dosť vysoká váha na balíčky, by som povedal. No, poďme zistiť, či tam niečo bude, alebo tam nebude nič. Nedá sa mi rozbaliť.
Takže, ako som už povedal, card trick je 1. Tak, energia je ohnivá a ideme na to. Relor, Dejno, Espur, túto kartu som hrozne dlho nevidel. Pamätám si, že pred nejakými 5 rokmi, keď som ešte otváral Sun and Moon, tak táto kartička bola hrozne častá a odvtedy som tú kartu skoro vôbec nevidel, takže veľmi prekvapivé, že táto kartička je práve tu. Drasna, Tauros, Kotrke, Bravieri, Jimmy Goal a asi tam bude nejaký hit, alebo tam nebude nič. Charcaget a Dialga. Nevadí. Väčšinou v tomto Surging Sparks, musím povedať, otváral som nejaké 2 booster boxy a fakt mi tam nič nepadalo. Je to hrozne ťažký set na otváranie nejakých tých hitov. A poďme sa na ďalší Surging Sparks. Dúfam, že tu už dačo bude, lebo zatiaľ musím povedať, je to veľmi veľká bieda, lebo akože nemôžem si asi sťažovať, mám tu jeden full art, ale inak tu nič nemám a otvorili sme práve 3 balíčky. Nevadí, púsme sa do ďalšieho balíčku a možno v tomto balíčku nám padne nejaký ten hit. Takže ako klasický card trick 1, energia je psychická, ideme na to. Drillbur, Magnemite, Slakot, Oricorio, Altaria, Bravieri, Babiriberi, Wuxian, zaujímavé meno. V živote som tohto Pokémona akože ľudia nevidel. Nejaký Wuxian, nejaká divná tráva. Babiriberi, máme ju tu taktiež ako v predminulom balíčku v klasickej verzii a reverse holo verzii. A posledná kartička je buď nejaký hit, alebo tam nie je nič. A je tam Tapu Koko. Úplne na nič kartička. Nevadí. Zatiaľ by som si mal akože veľmi sťažoval, lebo nám zo 4 balíčkov padol len jeden hit. Ale možno to ešte zachráni Paradox Rift. Nevieme. Možno to zachráni, možno to nezachráni. Neviem ho zase rozbaliť, tieto balíčky sú hrozne silno urobené. Takže, ako klasický card trick je 1 kartička. Energia je ako v minulom balíku psychická. Ideme na to. Pansír, Nikit, Gligar, Blihbuk, Baniluxe, Defiance Vest, Veluza, tento Minior, veľmi zaujímavá kartička, čiže som tohto Pokémona videl málokrát. Zdá sa mi, že mu urobila ER-kovú verziu, tu ju môžete vidieť. Tá ER-ková verzia má nejakú hodnotu nejakých 10 €. Ďalšia reverzová kartička je Simisage, čiže celkom pohode karta. A posledná je Deoxys. Tak ľudia, tento opening je veľmi biedný, musím povedať, lebo z 5 balíčkov box za 35 € nám tu padla karta s hodnotou toľkoto euro. Veľká bieda, musím povedať. Toto je asi jeden z tých najhorších openingov boxu, aký som kedy zažil. Ale máme tu aspoň jednu vec a to sú tie krásne promokarty. Všetky 4, môžem vám ich ešte raz ukázať. Takže sa poďme na ne pozrieť. Už som si ich vlastne aj dal do obalov. Ako som povedal, Charizard EX, tento krásny Charizard. Charmeleon je tu taktiež a Charmander. Ak sa vám toto video páčilo, tak doporučujem dať ten veľký subscribe, nejaký ten like a napíšte vášho obľúbeného Pokémona do komentárov. Lebo to zvýši algoritmus, moje videá to posunie ďalej, som nový na YouTube, tak prosím vás, dajte to tam. Čaute!